Môžeš. Kamienky sú tam. Ale uzávierky si zapni. No zašperuj ho, tuto môžeš veselo. Čo ty tady bez uzávierky robíš? Ja si tým sa podriť a napichne. No ale už keď budeš mať tú koleso, už to bude dobre. Ale ani sa tam nedostaneš. Tak vytoč tam, musíš ísť s predkem. Vím, že ťa to tlačí opačne, ale tam opačne ti to nepôjde. Keď bude tu koleso, tak už môžeš sa valiť veselo. Doľava toč. Tak, tady. No skús, no, možno keď vyzuješ, vyriešime. Nevyzujem, len či sa na ňo dostane. No ale áno, dostaneš. Pomaličky, pomaličky. Opatrne s plynom. Ty môžeš jesť, to je v porádku. No neodral farbu. To je zinek, to je v porádku.